Čo je pump track, prečo jazdiť na pump tracku, akým spôsobom a na akom bicykli, v tomto videu sa to dozviete. Pump track je dráha, kde využívate na jazdu pumpovanie a teda veľmi na nej nešlapete. Ale keďže v tom nie som úplný odborník, prizval som si sem reprezentantov Slovenska, ktorí vám povedia nejaké tipy a triky. Takže máme tu reprezentantku Kiku a Daniela. Tak najprv kľudne sa môžete divákom trochu predstaviť, aby vedeli, že o akých profikov sa jedná. Tak volám sa Kristýna Maderásová, mám 24 rokov, som reprezentantkou Slovenska v bikrose a pumptracku. A moje najlepšie sú úspechy sú druhé miesto na majstrovstvách sveta v bikrose a piaté na majstrovstvách sveta v pumptracku. Volám sa Daniel Hradský, mám 19 rokov a môj najlepší výsledok je 16. miesto z majstrovstiev sveta v roku 2023. Prečo je jazda na pumptracku vhodná možno aj pre hobby, pre lajkov a čo si tým zlepšia, keď si zoberú bežný bicykel a pôjdu jazdiť práve na pump track? No, keď prídete na pump track, tak sa vám postupom času zlepší technika jazdy a nie nadarmo sa hovorí, že pol hodina na pump tracku je rovnako náročná ako hodina vo fitku cvičenia. Jasné. Kika, z tvojho pohľadu? Z môjho pohľadu, ja by som to, že sa naučíš jazdiť na pump tracku a cítenie, to prechádzanie von, neskôrší manuál alebo skoky, sa ľahko dajú pretaviť potom aj do lesa, že tam sa nachádzajú tiež vlny, rôzne prekážky, ale aj skoky, kde vieš túto techniku práve z pump tracku prechádzať. A napríklad aj zákruty. Sice nie sú v lesoch až tak vysoké, ale predsa tá lajna v tých zákrutách musí mať nejaké cítenie na to. A keď sa to naučíš na pump tracku, tak to vieš pretaviť aj do lesa. Bavila som sa s reprezentantom Slovenska, Rastom Baránkom, ktorý mi povedal, že keď začal zapájať aj trochu pump track, tak to cítil aj v lese, že proste ten bike sa mu ľahšie ovládal. Presne, toto je taký základ, pokiaľ jazdíte v lese, či už enduro, alebo zjazd, alebo možno aj také jednoduchšie traily, tak tam stále v podstate robíte to isté, čo na pump tracku. Čiže keď idem cez nejaké korene, nadlačím to naopak, keď sa chcem odraziť, zatlačím do toho bicykla a taktiež aj dole kopcom častokrát ani nešlapete, musíte vnímať a cítiť ten terén a zrýchľujete a máte kontakt potom s terénom práve na základe dobrého pumpovania. Na akom bicykli sa dá jazdiť na pump tracku? My tu máme v podstate hardtail alebo dirťak. Najprv sa opýtam, že dá sa jazdiť na pump tracku na každom bicykli, kľudne aj celoodprúženom? Dá a Daniel je toho dôkazom. Daniel je toho dôkazom. Asi to nie je úplne ideálne. Lepšie je mať hardtail, pretože v podstate nič tu neprúží. Vidlicu si viete aj nafúknuť, prípadne zamknúť a tým pádom sa lepšie prenáša energia. Čo je pri takomto bicykli najdôležitejšie? Asi by som začal kolesami a tlakmi v kolesách, respektíve v plášťoch. Mám si nejak špecificky dofúknuť kolesa na pump track? Ja by som povedala, že čo najtvrdšie, tým lepšie, lebo ľahšie sa potom prechádzajú tie vlny a hlavne v zákrutách to nevstrebáva toľko energie, ako keď ich máš podfúknuté. Čo sa týka tlakov, my na pretekoch jazdíme 4,5 až 5 barov, niekedy viacej, ak to pump track vyžaduje, čiže 5,5. Tak hej, no ale okolo tých 4 barov pre začiatočníkov je úplne ideál. Dano, teraz sa opýtam teba, je lepšie mať na pump tracku hladšie plášte alebo naopak s takým výraznejším dizajnom? No jednoznačne je dobré mať na pump tracku hladšie plášte, napríklad toto DTHčko, čo máš obuté vzadu, je podľa mňa úplne super, lebo ako náhle by si tam dal výraznejší dizajn, napríklad Minion alebo teraz čo už máš vpredu, niečo podobné ikonu, tak už to ten odpor zväčšuje a nie je to koleso tak rýchle. Jasné, ale stále sa bavíme o tom, čo je najlepšie a to je možno aj taká rada pre divákov, že aj pokiaľ máte svoj bicykel jediný, čo jazdíte s ním v lese, kľudne na pump tracku niečo pojazdíte, ale akože pokiaľ sa chcete naozaj že totálne zlepšovať a byť v podstate takými profikmi, ako ste možno vy, tak už riešite aj takéto detaily. Presne tak, ako z môjho pohľadu dá sa na pump tracku jazdiť bez problémov aj na celoodprúženom bicykli. Ak nie ste úplný začiatočník, tak vám to ešte môže niekedy viac pomôcť ako 26-ka hardtailová, lebo predsa len na tom endure trávite viacej času, poznáte ten bicykel lepšie, je vám bližší a pokiaľ sa vyslovene nechcete venovať len pump tracku, tak kľudne sa pozrite na
pump tracku aj na endure a nie je to žiadny problém. Dofúknete kolesa z mojej osobnej skúsenosti tak 3 bary. Vidlicu som dofúkol 50 PSI a bolo to úplne v pohode. Jasné, práve na to smerovala ďalšia otázka. Čo s vidlicou a s tlmičom? Ideálne asi tiež dofúknuť a prípadne možno pritiahnuť kompresiu, aby sa to čo najmenej stláčalo, predpokladám, a tak to bude najideálnejšie na pump track. No prvé, čo môžete najjednoduchšie spraviť, je dofúknuť vidlu. Potom, ak máte nastavenia hore na vidlici, tak nie, že ju zamknete kompresiu, ale len ju pritiahnete, zamknutá nie je dobrá. Uh-huh. A ak máte tlmič, ktorý sa dá dofúkovať, kľudne ho môžete prifúknuť. Dobre. A zvýšiť odskok. Jasné. A poďme teraz jazdiť. Teda jazdiť. Poďte mi niečo vysvetliť aj našim divákom, ako jazdiť na pump tracku, prechádzať možno dvojvoľným manuálom alebo dokonca SKK. Takže poďme na to. Poďme na to. Tak pump track sa skladá hlavne teda z vln a zo zákrut. Najzákladnejšou technikou je prejazd dvojvlny, čiže jednej a druhej vlny. Ako ju prejsť v podstate tak, aby som na nej zrýchlil, Kika? Vedela by si mi to vysvetliť? Jednoduchosť je to hlavne prenášanie váhy, čo sa týka, že spredu dozadu. Ale ak by sme si zobrali čisto vlnu, tak ak nachádzam na vlnu, prvé čo je, krčím ruky, keďže to ide prvé vlastne k telu a s bicyklom. Potom začínam krčiť aj nohy tým, že sa dostávam na hranu tej vlny. Ako náhle už cítim, že mi schádza predné koleso z hrany vlny, tak začínam vystierať ruky. A keď sa dostávam do medzery, tak tlačím aj do nôh a tým pádom zrýchľujem. Ak by sme to mali povedať jednoduchšie, je to v podstate to prenášanie váhy. Ale takým štýlom, že ako náhle nachádzam na vlnu, odľahčujem, schádzam z vlny, tlačím do vlny, aby som zrýchlila na tej zadnej strane vlny a zabrala rýchlosť. Dobre, ďakujem za vysvetlenie a presuňme sa teraz na náročnejší úsek, náročnejšiu techniku a to je manuál. Prvá pokročilejšia technika je jazda na zadnom, respektíve manuál cez dvojvlnu. Prečo to vlastne jazdci robia? No, môžeme to robiť z dvoch dôvodov. Buď pre zabavu, že nás to baví, alebo keď už vlnu nevieme zatmiť, tak sa uchyľujeme k tomuto riešeniu, že pôjdeme po zadnom. Nevieme ju zatlmiť zvyčajne z toho dôvodu, že jazdec ide už tak rýchlo, že to nestíha a preto vlastne, keď to prejde po zadnom, tak je to jednoduchšie. Je to jednoduchšie, veľakrát to býva aj bezpečnejšie. A má viac rýchlosti. Presne tak. Udrží si tú rýchlosť, ktorú si vybudoval tým pumpovaním. Dobre. Ako vlastne manuál vôbec viem urobiť? Je tam nejaký predpoklad, že keď ho viem urobiť na rovine, tak ho urobím aj tu, alebo naopak, že keď sa ho naučím na pump tracku, tak na rovine manuál, teda jazdu po zadnom, nezvládnem? No, vystihol si to úplne, lebo ja som ten druhý prípad. Viem to robiť na vlnách, ale neviem to spraviť na rovine. Ale poznám veľa ľudí, ktorí sa naučili manuál na rovine a tie isté techniky, princípy vlastne využili len na tej vlne s tým, že využili ten odraz aj ten dopad a boli schopní ho spraviť. Jasné. Dobre, keď si pozrieme teraz, že máme tu dvojvlnu, tak čo mám robiť na začiatku, strede a dajme tomu na konci, aby som ten manuál zvládol? Ja túto otázku prenechávam Kike, ona to vysvetlí lepšie, ja potom vysvetlím skok a zakrutu. Tak v podstate manuál je to takmer to isté, čo pumpovanie, len tým pridáme, že dáme to koleso do vzduchu. To nám spraví to, že keď nachádzame na tú vlnu, necháme viac odľahčené tie ruky, aby nám to koleso predne začalo krásne stúpať do vzduchu, aby nám kvázi nebralo líniu tej vlny. A tým, že nám začne krásne nachádzať do vzduchu, to spravíme jemne tým, že nepritiahneme si úplne ruky k sebe, ale iba tak jemne. A keď začneme cítiť, že zadné koleso sa nám blíži na hranu vlny, začneme to zatláčať nohami krásne po línii tej vlny, aby sme len prešli do toho rádiusu. A tým, ako máme zatlačené nohy a jemne rič vzadu, že nie úplne, ale treba tam cúvnuť, tak prejdeme tú vlnu, ako náhle sa dostávame do kvázi do spodnej hrany medzi vlnami, začneme odľahčovať tie nohy a prenášať váhu dopredu, aby sme vedeli vlastne trafiť tú zadnú hranu druhej vlny, kde krásne položíme
predné koleso a potom už len kvázi zadné koleso nám prejde cez vlnu ako pri pumpovaní. Je to čisto len prenášanie váhy tela. Keď začínam, idem do manuálu, natiahnem sa viacej z ryťou dozadu. Ako náhle sa blížim ku koncu tej dvojvlny, tak váha mi ide naspäť na drajdy, aby som vedela zatlačiť do tej hrany a nabrala rýchlosť. Najdôležitejšia vec pre divákov, ktorí si to budú chcieť skúsiť, je zadná brzda, pretože ako náhle budem v tom manuáli veľmi vzadu, môže sa mi stať, že pokiaľ by som nič neurobil, padnem na chrbát alebo na zadok, čo určite nikto nechce. Takže vtedy urobím to, že zaseknem zadnú brzdu. Je to celkom nepríjemné, pretože je to rana na vidlicu a do rúk, ale vlastne ma to zachráni a tým pádom viem spadnúť naspäť a nie na chrbát. Čiže určite prst vždy na zadnej brzde. To pri jazdení si myslím, že treba stále mať minimálne ten jeden prst na brzde, lebo čokoľvek sa môže stať, či už pumpuješ alebo budeš manuálom. A hlavne, ak sa učí ten manuál, chce to sa najprv naučiť robiť, mať cit pre tú brzdu, lebo ak to stlačíte príliš silno, môže sa stať práve ten opak, že nepadnete na chrbát, ale preletíte cez tie rajdy, čo tiež nie je moc príjemné. Presne. Na asfalte. Dobre, poďme na ďalšiu techniku. Na pumptracku sa samozrejme okrem vln nachádzajú aj zákruty. V tomto prípade sa jedná o klopenú zákrutu. Čo sa týka zákrut, tak tam je veľmi dôležitý, úplne v prvom rade by som povedal, najazd do zákruty a rýchlosť, pretože ak ide jazdec vyššou rýchlosťou, ako zvládne v zákrute, môže sa stať úplne tá najhoršia vec, že by zo zákruty vyletel. Naopak, ak pôjde veľmi pomaly, tak ho tá zákruta nebude vďaka tej odstredivej sile držať. Čo je dôležité, samozrejme tým, že sa jedná o klopenú zákrutu, naklopiť sa ideálne kolmo na terén, samozrejme za predpokladu toho, že máte tu ideálnu rýchlosť, čo som už spomínal. Dôležité je, ako Daniel mi spomínal, takto mimo kamier, si rozdeliť tú zákrutu na tri časti, teda začiatok, stred a koniec zákruty. Pričom, keď idete na ten začiatok, treba si samozrejme zvoliť tú ideálnu stopu. Na to máme vlastne aj tento biely pásik. Keď už by som išiel nad neho, na ten pásik, už by bol veľmi veľký problém, pretože ako náhle by sa stala nejaká nečakaná situácia, že by som musel brzdiť alebo čokoľvek, mohol by som vyleteť von zo zákruty. Presne tak. Tam, kde to nie je, tento pásik, tam si treba dávať pozor, aby ste nejazdili veľmi tým vrchom. Taktiež nie je ani veľmi dobré, aby som jazdil spodkom, pretože v tomto prípade ma to nebude až tak dobre držať a neviem si udržať až tak veľmi veľkú rýchlosť. Čo sa týka rozdelenia na tri časti, čiže najazd do zákruty, stred zákruty a výjazd do zákruty, veľmi dôležité je sa pozerať na tú časť, čo je predo mnou. To znamená, že ako náhle nie som v zákrute, už sa pozerám na ten nájazd, aby som videl, že kam mám ísť a kam chcem ísť. Keď už som na tom nájazde do zákruty, teda v prvej tretine, pozerám sa na stred pred seba, aby som videl opäť, kam môžem ísť alebo kam mám ísť, ktorú stopu si vezmem, s tým, že ako náhle tým, že sa tam pozerám, tak mi to dovolí aj to telo sa podvedome viacej nakloniť. Keď som v strede, tak samozrejme sa pozerám na tú tretiu a poslednú časť zákruty, to je výjazd, pretože sa už sústredím na to, ako vychádzam z tej zákruty a čo nasleduje, čiže v tomto prípade nejaké ďalšie dvojvlny. Kika, vy ako profíci viete veľmi zrýchliť aj v zákrutách. Prečo? Čo tam robíte navyše? Ako každý normálny človek, alebo aj ten, čo sa to učí, treba stále v tej zákrute držať určitý tlak, či už na rajdách alebo na nohách, že tlačením do pedálov. Hej? Ale my tým, že ideme rýchlejšie, vieme v tej zákrute vygenerovať viac rýchlosti aj tým, že kvázi teca od tej polovice začneme ešte tlačiť viac do rúk a nôh, aby sme pri výjazde mohli to koleso nadľahčiť a využiť výjazd tej zákruty a tým zrýchliť. Čiže my viac sme oproti iným ľuďom, alebo teda kvázi laikom, čo sa učia voziť alebo jazdia len pre zábavu, generujeme tú rýchlosť tak, že viac tlačíme do tej zákruty a teoreticky aj trošku meníme stopu v tej zákrute, že nájdeme niekedy len jednu líniu a začíname taký vrch, trošku nižšie a vrch, aby sme kvázi vedeli vygenerovať viac tej rýchlosti. Jasné, ale toto už je taká dosť pokročilá technika. Najprv odporúčame určite sa sústrediť skôr na ten náklon, na stopu a pohľad dopredu, prípadne na to, ako máte rýchlosť na začiatku zákruty. Presne tak. A možno by som ešte dodala, že ono, keď sa učíš tú zákrutu,
nájsť tie fakt tie stopy, kde sa pozerám kedy a potom postupne začať aj v tej rýchlosti, keď začnem zrychľovať, pridávať aj to tlačenie do zákrut, aj to pomôže dosť k tomu, aby ste vedeli prejsť tú zákrutu plynulejšie, hlavne vyššie, že nebudete jazdiť stále tým spodom a spomalovať v nej. Dobre, poďme na ďalšiu techniku. Teraz prejdeme na najpokročilejšiu techniku, hlavne už pre takých lepších jazdcov. Dano, aká je tá technika? Tá technika je skok a robí sa vtedy, ak už máte nejaké skúsenosti na pump tracku, viete docela dobre robiť manuály, rýchlo pumpovať, tak si môžete dovoliť aj niečo skočiť. Najlepšie je začínať na malých dvojvlnách a robí sa to vtedy, keď už vám manuál nestačí na to, aby ste získali alebo nestratili rýchlosť, tak potom sa prechádza k skoku. Jasné. Spomenul si malé dvojvlny. Určite, pokiaľ chcete aj začať, na niektorých pump trackoch sú dokonca lavice, teda ako keby tá dvojvlna bola aj vyplnená. Tá je jednoduchšia a pre pokročilejších jazdcov to môže byť aj samozrejmosť, ale pokiaľ by som tak povedal, že napríklad neviete bunny hop alebo sa neviete odrážať na nejakých jednoduchších skokoch, tak na pump tracku to býva o dosť ťažšie, pretože je tu asfalt a ako náhle niečo pokazíte, hneď za tým skokom môže nasledovať vlna alebo zákruta a tým pádom, pokiaľ padnete, tak tie následky sú horšie, takže buďte určite opatrnejší. Ale ako si povedal, základ je bunny hop. Bez toho sa neodporúča ani skúšať skočiť niečo, lebo to by to mohlo dopadnúť veľmi zle. Najprv dobrý bunny hop a potom môžeme skákať vlny alebo lavice. Pokiaľ by ste samozrejme chceli, diváci, kľudne napíšte dole do komentára a môžeme vám túto problematiku skokov, či už na pump tracku alebo kdekoľvek vysvetliť aj podrobnejšie v nejakom ďalšom videu. Na záver by som sa vás ešte opýtal, aká prilba je najlepšia na pump track a aké chrániče nosíte, čo sa týka bezpečnosti? No, za mňa je najlepšia prilba na pump track veľká integrálna, je asi jedno ktorá, ale nemusela by to byť tá dvojdielná, lebo keď padnete v zákrute na asfalt, tak sa ľúbi aj oddeliť alebo prasknúť celá. Takže klasická integrálna prilba. A k chraničom to je také diskutabilné, ale osobne jazdím chranič hrude iba, ktorý mám ako upravený na to, že nie je to iba hruď. A to je všetko. Kika? Ja by som dodala k tomu pre začiatočníkov určite hruď a chrbát a lakte a kolena. A hlavne fakt, akože z začiatku možno stačí aj malá prilba, čo nosia do lesa, alebo keď idú šlapať na cestu, že malá klasická. Ja tomu hovorím kokoska. Ale ak začnú zrychľovať, tak určite full face, teda integrálna a radšej investovať do drahšej a mať ju kvalitnejšiu, ako fakt, ako hovoril tu Daniel, tú dvojdielnú. Lebo to častokrát vidím aj u detí, že majú tú dvojdielnú a vôbec im to nesedí, že ten kvázi chránič brady a toho majú kvázi na úrovni očí, že keď trafia tú bradu, tak im je to absolútne na nič. Čiže radšej investovať peniaze do kvalitnejšie, čo vydrží dlhšie, ako zraniť to dieťa alebo sám seba. Ja by som to už iba doplnil. Samozrejme najlepšie je mať čo najviac chraničov, ale ešte lepšie je ich nevyužiť. Takže určite predvídajte na pump tracku, buďte aj ohľaduplní a nepreceňujte sa. Ďakujem vám obom, že som mohol prísť za vami do Trnavy, že ste mi tu poradili, ako jazdiť na pump tracku, na akom bicykli a hlavne našim divákom. A dúfam, že sa niekedy ešte vidíme. Díky. Ďakujeme aj my.